Pán Mikolášik má slovo. Čína je bez pochyby významným obchodným partnerom Európskej únie a jej členských štátov. Obchodné vzťahy sa v posledných rokoch prehĺbili vzhľadom na obdivuhodný rast čínskej ekonomiky. Pre budúce vzťahy medzi Úniou a Čínou je dôležité, aby sa vytvorilo skutočné partnerstvo založené na prijatí ale spoločných hodnôt. Európska únia je obrankyňa ľudských práv vo svete, preto musí aktívne presadzovať svoju ľudskoprávnu agendu a dôsledne dbať, aby boli rešpektované základné ľudské práva a hodnoty. Osobne sa domnievam, že v tejto oblasti nesmie dochádzať k ústupkom s odôvodnením, že by to snáď mohlo narušiť obchod. Európska únia má morálnu povinnosť vyvíjať tlak na čínsku vládu, aby prijala záväzky vedúce k výraznému zlepšeniu ľudských práv v krajine a predovšetkým, aby neodkladne a bezpodmienečne prijala moratórium na trest smrti, čo Čína stále zneužíva na odstraňovanie aj politických oponentov. Ďakujem.